Rodina Všiváková, Levočské Luky. Tak, ako sa voláš? No, povedz. Ako? Marek Šivák. A koľko máš rokov? 6. 6 rokov? Chodíš do škôlky? Áno. Hej? A biješ sa tam? Áno. Hej? A už si niekoho zbil? Áno. Koho? Frajerku? Nie. Koho? No, povedz. Kamaráta? Hej? A otca máš kde? Tam. Tam? Tak, ocinko. Ocinko. Tak, ako sa máte? Ja? Hej? V pohode. Pohode? Ako sa vám tu býva? Dobre. Dobre? Som spokojný, veľmi. Ste spokojní? Hej. Hej? A odkiaľ beriete toľko peňazí? To už nechajte na mňa také veci. Dobre, Vy sa nestarajte. dobre. Nechcem s vami nič, žiadne problémy. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo robíte? Ja umývam viac. Umývate? No, Teraz? V noci? tak, keď A čo musím. ste robili celý deň? Veď teraz ste sa neobedovali a treba umývať, nie? Teraz ste mali obed? No a Jaj. keď ste prišli takú dlhú cestu. No, A nie ste tehotná? nie. Nie? To tak nie dobre, nie? Tá zata som taká tučná. Jaj, dobre vám je. Nič mi nechýba tá za to. Jaj. A dobre robíte. Tá nie? Ha. Ako sa vám tu býva? Tá dobre. Dobre? Vidíte? Utierate? Peknú tierku máte. Hej, zelenú, nie? Takú peknú zelenú. Dáte mi? To tu? Hej. Tá čo ste, takú starú? Joj, Vám však. kúpim novú. Jaj, vy ste taká dobrá. Tá. Keď vy ste dobrá, Tak vy máte toľko peňazí? tá peniaze nemám. Tá skáďa. No tá za čo mi kúpite novú? To už nechajte na mňa. Dobre. Dobre, pani Šiváková. Tá Mareček. A sestričku máš kde? Spí? A čo robila celý deň? Bola vo školke? Áno. Áno? Tak, praje vám rodina Všiváková dobrú noc. Dobrú noc.